opět pokračování so svým Rancheru, je to tam, kde jsme skončili a zjistil jsem na internete, to nemali být Rad plorty, to mali být Quantum plort. Takže ideme si to nastreľať. A ešte predtým si musíme niečo prečítať tuto u Hobsona, prepáčte. Ruiny, ktoré že to tam je trošku nebezpečné, takže si máme dať pozor, ale myslím ľudia, že my to môžeme, tak otvorí sa nám brána. Aha, máme taký portál, tak asi poďme do ňoho. Aha, tak to mám asi takto, ako máme aj achievement, či ho nevidíte, ale myslím, že hej. Je to tu mŕtvé. Tam je rústro. Wow, nový teleportér. No neviem povedať teraz, že kde sa nachádzame, alebo čo. Asi hej. Máme to čo je za gorda? Tangle gordo. Kaktus. Uha, tu máme... To presne som hľadal, lebo to... To je úplne nejaká nižšia mapa. Wow, wow. To čo je? Teba chcem. Neviem vôbec čo si tak, ale teba chcem. Nie si ďalší. Teba chcem. Budem ich kovať. A tu vidíte taký... To čo tu je? Nejaký derviš slajmovia. Tornádo. To akože spaluje. Dervišovia. Viete o tejto hre ešte niečo? Napíšte mi to do komentárov a povedzte, že či existuje nejaké lepšie miesto na týchto derviš slajmov. Podľa mňa hej. Počkaj, poďme sem. No. Keď to príde, že... Nie. Toto si fakt nemôžem dovoliť. Nie. Kde si? Poď takto. Dobre, si tu dolu. Ideme si tu dolu pre teba. Vôbec neviem, o čom je toto. Nejaký rituál. To ani neprečítam. Ja málo kedy sa stane, že prečítam toho Hobsona. Teraz budem držať video s tým, že budem hrať Derviš Slime, ale tak ako bude video, to už je veľká vec, že preťahneme na 14 minút na to. Ľudia, z nejakého... Čo? Nie, ja chcem preč. Tu sa mi to neľúbi. Wow. Okej. Asi v pohode, nie? Je.
derviša. Tu je chaos. Tu zavládol chaos. Ja chcem iba nevidieť dervišov. Dajte mi dervišov. No dobre, budeme mať dervišov. OK, takže... No a... Asi pôjdeme domů a... Ešte... A ešte by sme teda mohli ísť teda domů. A treba nájsť cestu. Bude problém. Ale už viem, kadiaľ asi to. Dole, a sme kde? Nie. Co? Kde máme ísť? Ľudia, prísť tu je ľahké, ale odísť stadiaľ to sa neorientujete. Dá sa niekde stavať? A dá. Fúha. Asi tadiaľ to, nie? To iná cesta fakt nie je. Tadiaľ. No, už sa niekde dostávame. Tu už sa tak čiastky poznávam. Neviem ako vy, ale ja hej. Takže... Neviem, či mám tam teraz striť, alebo to necháme, ale asi ja by som to nechal, lebo predsa len to nie je až tak ďaleko. 22, OK. To, čo som teraz povedala, tak to ste mohli ignorovať, ale... Ak ste neignorovali, tak aspoň viete presne, o čo sa jedná. Výborné. Tu je trežuchok. To je asi nejaký trežuchok 3 alebo 2, alebo jak to je určené, to presne neviem, ale určite to je trežuchok. Aha. Aha, tak to sme už doma, super. Takže ja tu mám už pre tých dervišov, počkaj, počkajte chvíľu. Slimepedia, takže šup dole, šup dole. Aha, takže to, čo je ich obľúbené jedlo. Dobre, takže jedia proste zeleninu, ovocie. No, tak vás tu necháme sa búriť, takže búrte sa. Chudok. Jedlo, dodáme vám mŕtve a budete spokojní. Na tomto ranči budete držať dietu, aj keď ste možno jedli sliepky, ale budete držať dietu, no. To je život a nič s tým nič nerobíte. Tu máte 14 a budete držať dietu. Ste tu síce 2, ale to je na to. Fajn, ideme od Andrej dať našim od Andráku. Tak ich volám, no, dnešňak robíme. Oni nás tu ubierajú hľadom. Napapajte sa.
Papajte, moji milí. Takže nakrmíme asi našich slajmov a tu by mohlo mať toto videjko 10 minút. Takže vidíte, dobre, že sa natiahlo trošička, stejnak. Myslím, že 10 minút sa bude pozrite na toto videjko, tak kľudne sa pozrite na nejaké inšie videjka. Pokiaľ budete chcieť vedieť o tejto hre viac, doporučujem pozrieť si Vedriho kanál a tak by ste potom tamto o tejto hre budete toho mať oveľa viacej, než je toto. Takže tak. No, takže doporučujem sa pozrieť na jeho kanál, ako nikto nesleduje, takže môžete hodíť odber, like, ak chcete. Ja už to mám, lebo ho sledujem, keď je nejaké nové videjko, tak si ho pozriem. Takže si ho pozrite a chcete vedieť o tejto hre viac. A určite nezabudnite aj na Baxrixa, ktorý to tiež točí, ale doporučím asi skôr Vedriho. Ale jak poznáte viac o Baxrixa, tak môžete kľudne aj jeho. Takže doporučujem asi viacej Vedriho, jak máte radšej Baxrixa, nič nekážem, aby ste robili. Takže kľudne môžete aj Baxrixa a my ešte ideme nakrmiť našich slajmov. Čiže od Revišov je postarané o všetkých, iba to ešte. Viete, čo je zaujímavé? Vždycky oni tak zhníjú, ale nie, že by oni sami, Minmanga, nie, že by oni sami nejak proste sa vyparili a vymysleli